mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás všetky pozdravujem pri ďalšom stretnutí nad slovami svätého Ignáca Briančaninova, ktorý nám takým svojským spôsobom zhrňa učenie svätých otcov a podáva nám také pevné základy, ako žiť duchovný život. Tak teším sa na toto stretnutie, tú hodinku. A tak dúfam, minule sme po skončení nahrávania strávili ešte spolu ďalšiu hodinku skoro. Tak ja sa ospravedlňujem všetkým tým, ktorí boli týmto trošku tak unavení, ale myslím si, že to bol to veľmi zaujímavý rozhovor. Sme na strane 145. sa blížime ku konci toho prvého dielu. A tak poďme, čo nám hovorí svätý Ignác Briančaninov. Hovorí, kto verí v Krista, aj keď zomrie smrťou hriechu, bude vzkriesený skrze pokánie. Videli sme veľa svätých, ktorí padli z výšok svetosti do priepasti ťažkých hriechov, ale s pomocou viery a pokánia, ktoré inšpirovala, neskôr znovu vstúpili do výšok čistoty a svetosti. V tomto odstavci sa skrýva taká jedna duchovná zákonitosť, na ktorú je dobre pamätať alebo ju využívať vo svojom živote. Pretože on tu hovorí o viere a ja to mnohokrát rozprávam, alebo keď pozbudzujem vediacich o farnosti pri tých individuálnych duchovných rozhovoroch a keď prežívajú nejaké obdobie nejakých ťažkostí duchovných, tak hovorím to, že dobre, ak nemôžeš už nič iné, tak len sa snaž udržať si zápal v srdci. Zápal pre Boha. Túžbu po Bohu. Túžbu po spáse, túžbu v večnom živote. Ak už nemáš silu na nič iné, alebo keď sa cítiš tak otupený nejakým spôsobom a bez nejakých sily, aspoň toto udrž živé. A čo nie je nič iné ako udržanie viery, živej viery vo svojom vnútri. Pretože tak ako svätý Ignác Briančaninov hovorí, tam, kde je viera prítomná, tá živá viera, alebo by som povedal, ktorá sa môže prejavovať, môže ju vnímať ako ten zápal duši, tú veľkú túžbu po nebi, po spase. Keď toto je prítomné, tak potom sa to stáva obrovskou pomocou v čase, keď človek skutočne zakopne. Keď je premožený nejakou slabosťou, nejakým pokušením, takže padne do hanebného hriechu. Tento stav viery alebo zápalu srdci spôsobí to, že veľmi rýchlo dokáže z tohto pádu povstať. Že dokáže veľmi rýchlo vstúpiť do toho procesu pokánia, ktoré ho vyniesie späť do duchovných výšok. Toto je niečo, čo by sme si mali chrániť vo svojom vnútri za každú cenu. Niekedy je to spojené aj tým, že
niekedy taká telesná vyčerpanosť, ktorá z nejakého dôvodu sa nás mocní kvôli neočakávaným situáciám, ktoré na nás doľahnú, môže spôsobiť to, ale môže spôsobiť také zanechanie doslova tejto našej duchovnej rutiny, tohto pravidla nášho života, ktoré sme máme stanovené. A práve to zanechanie pravidla alebo zanechanie tejto rutiny nás rýchlo môže vohnať do nejakého hriechu. Ale to udržiavanie túžby po nebi, po spáse, po živote s Bohom, v takomto prípade nám pomôže veľmi rýchlo sa znovu postaviť na nohy skrze pokánie. Iba chcem teraz ešte, dodať som zabudol, že pre tých, ktorí sú vás za noví, že kedykoľvek môžete vstúpiť do stretnutia s tým, že použite to tlačítko v reakciách, raise hands, zdvihni ruku, keď ho stlačíte, tak ja vás vyzvem, aby ste si zapli mikrofón a buď zdieľali to, čo sa vás dotklo, alebo čo chcete povedať, alebo ak máte nejakú otázku. Ale poďme naspäť k Ignácovi Briančaninovi. Pokračuje slovami. Beznádej je žalobca skrytého nedostatku viery a sebectva v srdci. Kto verí v seba a dôveruje iba sebe samému, nepovstane z hriechu skrze pokánie. Iba ten, kto verí v Krista, večného vykupiteľa a lekára, vstane znovu skrze pokánie. Znovu svätý Ignác Briančaninov identifikuje určitý stav, ktorý spôsobuje to tvrdošíne, akoby zotrvanie v stave hriechu, ktoré je sprevádzané stavom, ktoré sa volá beznádej. Hovorí, že je to nielen, že nedostatok hriechu, ale ide aj o sebectvo v srdci. Ide o situáciu, kedy človek viac dôveruje v seba, v sebe samému a v seba, než Bohu. Toto sa stáva pomerne často, mnohokrát v duchovnom živote, ľudia, ktorí sa snažia o duchovný pokrok a majú nejaký úspech, keď príde nejaká skúška, nejaká ťažkosť, nejaké dlhotrvajúcejšie pokušenie, ktoré nevedia ustať, alebo pôsobenie vášne, ktorú nedokážu premôcť. A aj keď sa usilujú a znovu padajú do toho istého hriechu, znovu a znovu ich tá vášeň nejak poráža a zahambuje, tak potom prichádza tá bezmocnosť, beznádej. A tam v tomto sa prejavuje, či ten človek má skutočnú tú vieru, ktorý sa oddáva a dôveruje Bohu, alebo tej viery je nedostatok, alebo nie je, alebo je ešte stále nejak infikovaná vlastným egoizmom. Pamätám si na jedného mladého muža, ktorý zápasil s jednou takou vášňou a ja som hovoril, že pozri, ja som tu pre teba, keď prídeš, chod si každý deň, tak príď každý deň. Jednoducho, toto sa musí len vybojovať, tento zápas. A zatiaľ bojuješ, takže si zatiaľ vyťazíš. Ale
A konal tak vyše 2 mesiacov, by som povedal, že sa pokúšal zápasiť s tým pokušením, ktorú táto vášeň mu dávala. Ale vždy bolo vidieť to, že každý pád a každý neúspech znášal veľmi ťažko, ale nie kvôli tomu, že by tým nejak urazil Boha, ale kvôli tomu, že sa považoval za slabého. Sa považoval to, to ja som zlyhal, to ja som to nedokázal. A bolo evidentné, že je nazlostený takmer, alebo nahnevaný na nedostatok svojej či už pevnej vôle alebo odhodlanosti. Jednoducho nemohol strpieť to prijatie alebo nedokázal prijať túto svoju slabosť správnym spôsobom. A potom to vzdal. Potom to vzdal a ako to vzdal, tak potom to išlo s ním skutočne dolu vodou a dokonca tak zle, že som ho takmer 2 roky nevidel v chráme. Len nedávno sa vrátil naspäť a uvidíme teda, ako to bude sa ďalej rozvíjať, ale toto je takou našou tendenciou, ktorú by sme mali niekedy správne pomenovať v sebe. My si musíme uvedomiť, že všetko je milosť. Každá dobrá vec je milosť. Každá výhra nad pokušením prichádza z Božej milosti. Musíme si uvedomiť, že naše slabosti, ktoré objavujeme, ktoré nám prinášajú zahambenie, majú nás viesť k pokániu, k tomuto úteku k Božiemu milosrdenstvu. Pokiaľ my chceme v takomto stave zápasu sa spoliehať iba na seba, ak si chceme niečo dokázať, že my to dokážeme, že to som ja, ktorý dokáže to poraziť, že ja budem mať tú silu a spoliehame sa na seba viac než na Boha, tak budeme neustále prehrávať. A nakoniec nás to bude viesť k takémuto stavu beznádeje, že vzdáme duchovný zápas. Pokiaľ ja si uvedomím svoju slabosť a vložím svoju nádej, Božie milosrdenstvo, Božiu pomoc, to neznamená, že teraz sa vzdám zápasu, vynaloženia, námahy. Ale že budem si vedomý toho, že to nedokážem prekonať svojimi vlastnými silami, že to úsilie, ktoré vykonávam, je len úsilie, ktoré otvára priestor pre Božiu milosť, aby sa vo mne prejavila. Dokiaľ skutočne sa neodovzdám do Božích rúk a nezačnem vnímať, že závislím od Božej milosti, dokiaľ sa takto doslova nepokorím vo svojom vnútri, tak sa vždy vystavujem tejto možnosti, že postupne, bez nádej, sa vkradne do môjho srdca. Ale to je vždy dôsledok toho, že tá viera v tú Boha nie je dostatočne zrelá alebo pevná. Pretože vkladám nádej do svojich vlastných síl a nie nádej v pomoc, ktorá prichádza zhora. Ono tam tieto veci postupne to bude
tak nejak pred nami svätý Ignác to rozbaľovať v ďalších kapitolách. Ale je dobré proste si to nejak takto zakotviť aj v srdci a mať určitý správny postoj. Prišla otázka cez chat teraz. Ako upevniť v sebe vieru? No, nie je to jednoduchá vec, jednoduchá, na to sa nedá urobiť jednoduchá odpoveď. Je to, vieru upevňujeme v sebe tým, keď odovzdávame stále viac a hlbším spôsobom seba samých, celé svoje bytie Bohu. Keď sa spoliehame na Boha viac než na seba. Ale myslím si, že ďalší odstavec, ktorý nám ponúka svätý Ignác z Briančínov, dokáže dá nám tiež túto správnu, dá nám radu na túto otázku, odpoveď na túto otázku. Prišla ďalšia reakcia, že starec Nikodém Svetohorský stále toto zdôrazňuje, že nikdy sa nespoliehaj sám na seba. A hovorí to v diele Neviditeľný boj. Tak nie je to len on. Ako toto je sa niečo, čo sa stále opakuje v učení svätých otcov a že nemáme dôverovať seba samým. Máme dôverovať len jedine Bohu. Ale aj to, že sa to takto opakuje a nachádzame to, nie už sa pozrieme do toho 4. storočia, 5., 6., 7. a potom 12. až po dnešok, vidíme tú kontinuitu v tom učení svätých otcov, tých učiteľov duchovného života, ktorí prizvukujú tie isté zásady pre duchovný život. Ale na tú odpoveď, ako upevniť sebe vieru, svätý Ignác Briančino vlastne odpovedá ďalšom odstavci, ktorý je záverom kapitoly o viere. Hovorí, viera prichádza z počúvania. Počúvaj evanjelia, ktoré k tebe hovoria. A svätých otcov, ktoré ti evanjelia vysvetľujú. Aha, mikrofón. Počúvaj s pozornosťou a krok za krokom živá viera sa usadí v tebe a povedie ťa k naplňaniu evanjeliových prikázaní. A pre toto naplnenie budeš odmenený nádejou očakávanej spásy. Viera ťa urobí nasledovníkom Krista na zemi a spolu dediča v nebi. Amen. Tak ako upevniť sebe vieru, svätý Ignác z Briančaninov odpovedá, že viera prichádza z počúvania. Cituje tým slova z listu Rímanom. A odporúča robiť dve veci. Načúvať evanjeliám, ktoré k nám rozprávajú, a načúvať svätým otcom, ktoré nám evanjelia vysvetľujú. Nebudem sa veľmi zdržiavať pri tom pravidle počúvania evanjelií, ktoré k nám rozprávajú, pretože tejto téme, alebo toto je zdôrazňované priam neprestane a počujeme to z každej strany. Akurát by som len chcel iba doplniť to, že je dobré, aby sme počúvanie evanjelií alebo spôsob počúvania evanjelií trošku oprášili alebo napravili s tým, že mne sa páčilo, som na jednej homilii počul, jeden kňaz povedal, že prečo stojíme počas evanjelií, keď sa číta evanjelium v chráme počas liturgie. Tak samozrejme je to kvôli
úcte, ktorú prejavujeme Božiemu slovu. Ale on pridal, že, a čo sa im páčilo, že hovorí, tento postoj má nám pripomínať, že sme akoby vojaci, ktorí počúvajú rozkazy svojho veliteľa. Hovorí, čo máme vykonať. Dáva nám príkaz. A my tam stojíme v pozore, nie preto, aby nás tieto príkazy nejakým spôsobom poláskali po duši, aby sme boli pohnutí, ale aby sme povedali áno, Pane. A usilovali sa tieto, príkazy naplniť. A keď si to človek uvedomí, alebo keď si to takto pochopí a začne takto načúvať evanjeliam, tak potom to úplne zmení náš postoj k načúvaniu evanjelií. A možno, že by bolo dobre si to vyskúšať, keď sme na budúce v chráme a počúvame evanjelia, tak skúsme to urobiť s týmto pohľadom, že stojíme v pozore a počúvame rozkazy, ktoré nám dáva náš veliteľ. A určite to nami, som si istý, že to nami otrasí každú chvíľu. Že to nie je len niečo, čo je súčasť liturgie, niečo, čo má zbudí nejakú dobrú emóciu, ale to je príkaz, ktorý máme začať uskutočňovať okamžite potom, ako ho vypočujeme a ako ho príjmeme do seba. Už okamžite hneď na tej liturgii, ale rozhodne potom, keď vyjdeme z chrámu a pokračujeme v živote. Toľko k evanjeliu, ako počúvať evanjelium. A potom je veľmi dôležité to, čo nám tu hovorí, že počúvať svätých otcov. Keď hovoríme, aj tomu sme sa už trošku venovali na začiatku tých našich stretnutí, kde bola jedna celá kapitola, kde sa hovorilo o učení svätých. Ale chcel by som to veľmi zdôrazniť, nielen kvôli vlastnej skúsenosti, ktorú mám, ale pretože to vidím, že táto moja skúsenosť sa opakuje, alebo ju majú aj tí, ktorých nejak som naviedol na, alebo ponúkol som im túto cestu. Svätí otcovia, a tým myslím tých svätých učiteľov duchovného života, zvlášť tých svätých prvých 10 storočí, ktorí vytvorili tú, alebo nám zanechali ten poklad duchovnej tradície, ako žiť kresťanský život, ako kráčať po ceste k spase, ako naplňať evanjeliové prikázania. A je to také veľké bohatstvo, ktoré sa dotýka všetkých aspektov života. A ak človek to číta, tak je tam cítiť takú obrovskú nejakú moc. Verím, že títo svätí sa za nás prihovárajú, keď čítame alebo uvažujeme nad ich slovami. Na druhej strane sú to slova, ktoré nie sú niečím príjemným. Nie sú to sladké kresťanské, ako také nejaké kresťanské rozjímania. Sú to slova, ktoré mnohokrát sú veľmi prísne, predstavujú veľkú výzvu, predstavujú, usvedčujú nás z našej niekedy ľahostajnosti, nedbanlivosti a poukazujú na správnu cestu. A
a to radami, ako žiť duchovný život, ako žiť slova Evanjelia praktickým spôsobom, ale vždy tá rada je pre nás pred sebou je veľmi veľkú výzvu a ťažkú výzvu a nie je jednoduché ju nasledovať. Mojou skúsenosťou je, pretože teraz už vyše jedného roka cez denné liturgie a siatky hovorím alebo predkladám alebo ponúkam slova svätých, týchto učiteľov duchovného života, slova svätých otcov, kde sa nachádza nejaká duchovná zákonitosť. A ponúkam tieto duchovné zákonitosti, alebo ich vysvetľujem, ako praktický návod pre, ako žiť duchovný život. A jeden z takých nových členov farnosti je už tak rok a pol u nás. A je to chlapík, ktorého tu voláme, alebo sa nazýva, že patrí do tej triedy blue collar, že modrý kolier, čiže to sa hovorí, že o robotníckom stave, alebo tých, ktorí pracujú ako robotníci, alebo že to nie sú títo úradníci nejakí, alebo white collar, ktorí, ale ťažko pracujúci, manuálne pracujúci ľudia. A on je taký tvrdý chlapík, to keď sa na ho človek pozrie, tak vidí, že ten že on určite nie je to človek, ktorého by ste pozvali na nejaký romantický film, alebo ktorý by si rád pozrel romantický film, proste tvrdý chlap. A on mi ho povedal to, že čo ho priťahuje na našej farnosti je to, že sa tu nehráme s sladkými rečami. On hovorí, to keď prídem tu, tak proste viem, že dostanem, on povedal tak, že viem, že keď prídem tu, na to dostanem po papuli. Hej? V tom zmysle, že mu bude ponúknuté niečo, čo ním otrasie a čo ho napomenie na to, alebo poukáže na veci, ktoré zanedbáva v svojom živote. A on mi hovoril, že ale ja presne toto potrebujem. A hovoril, že ja už mám, že ja som bol taký otrávený proste počúvaním takých fráz duchovných, hovorí, že som to nemohol, hovorí, že mnohokrát zniesť v chráme, keď hovorí, že sa o mnohých veciach rozprávalo takým spôsobom, že človek mal pocit, že sám žije kdesi v nejakom inom svete. Hovorí, že to, čo sa tu ponúka, a teda nie ja, ale čo sa ponúka skrze to učenie svätých otcov, je to tvrdá realita života. Svätí otcovia nie sú tí, ktorí nám dávajú nejaké, ktoré ponúkajú evanjelium na to, aby nejak sa nám zalichotili alebo zaliečali nejakými dobrými pocitmi alebo nejakými sladkými rečami. Oni s veľkým realizmom hovoria o ťažkostiach v duchovnom živote, hovoria o sile vášni, o sile hriechu, ale ako nutnosti seba zaprenia. Oni sú veľkí realisti, ak si spomeniete na ktoré príbehy z Evergetinos, ktorými sme prešli, tak dobre viete, že aj ako sa nezastavujú ani na poukázaním proste pádov mníchov, dokonca biskupov, keď si spomeniete na toho biskupa, ktorý doslova v ťažkej chorobe podľahol pokušenia, zrešil s mníškou, a vlastne spôsobil, že otehotnela, tak to vidíme, že oni neusilujú sa nejak zastierať silu vášni, silu hriechu, ale na druhej strane ukazujú presne a priamo na to, ako to liečiť, ako sa postaviť, ako,
začať bojovať, ako sa namáhať, aké prostriedky robiť. A nič z toho nie je jednoduché. Všetko je veľmi ťažké. A keď už hovoríme o tej skúsenosti, tak toto vidím, že ich slova majú obrovský dopad a aj tu je to vidieť v Spojených štátoch, že prichádza obrovská renesancia. Teda by som bol taký návrat k hľadaniu alebo osvojovaniu si tých rád svätých otcov. Je to priam cítiť, hlavne v mladej generácii, to je priam úžasné. Minulý týždeň sme mali ďalšie stretnutie tu na podobné, ako je toto. A znovu prišli nejakí noví vysokoškoláci z univerzity, ktorí sa o nás dozvedeli len preto, že niektorí z ich spolužiakov ich pozvali na toto. A tak som sa ich pýtal po stretnutí a hovorím, že tak čo, neľutujete, ste prišli, to bolo dosť tvrdé a náročné. Toto hľadáme, toto chceme. A jeden z nich mi rozprával, že keď bol na high school, čiže na strednej škole, hovorí, že bol tej youth group, ako skupine mladých vo farnosti a hovorí, no, starali sa, snažili sa, ako, že aby sme vytvorili nejakú komunitu a tak, no ale čo to bolo? Tak hovorí, že ponúkli nám veľmi často, buď to bolo movie night, že stretnutie a bol tam nejaký náboženský film a mali popcorn a hrali nejaké hry a hovorí, alebo všaké aktivity mali, ale hovorí, že nikto nás neučil, netlačil proste, nikto nám nedal žiadnu challenge, to ako keby, on hovorí, že ako keby nám chceli predstaviť, že žiť vieru je, to je nič, hej. A my všetci cítime, že to je niečo náročné a dôležité a nikto nám nedával správne tie rady preto, čo zápasíme. Tak možno mal takúto skúsenosť nejakú, ale je vidieť, a nielen ja to tu cítim, ale ostatní kňazi, s ktorými som ja v kontakte, hovoria, že všímajú si to, že naplňajú sa tie farnosti mladými ľuďmi, mladými rodinami, v ktorých sa odohráva tento návrat k učeniu svätých otcov a predstavovaniu ich učenia rôznymi spôsobmi a čo je niekedy sa zdá veľmi prísne. Ale toto má veľmi veľký úspech tu na Amerike. Začína to veľmi rásť. A čomu sa veľmi, veľmi teším, lebo toto je znak duchovnej obnovy, ktorá týmto určite prichádza. Takže tieto dve veci, vnímanie evanjelia alebo čítanie evanjelia, tak ako sme si to približili v tej druhej či tretej kapitole, ak sme hovorili z tejto knihy Briančaninov, kedy evanjelia začneme čítať, ako ten kňaz povedal doslova, že ako by sme počúvali rozkazy svojho nebeského veliteľa. A potom začneme počúvať rady a učenie svätých otcov, ktorí nás učia, ako prakticky, z vlastnej skúsenosti, ako prakticky žiť tieto slova evanjelia. A toto je každodenne prítomné v našom živote, tak potom naša viera bude rásť, ako hovorí svätý Ignác Briančinov, vtedy sa živá viera v tebe usadí a povedie ťa k naplňaniu evanjeliových prikázaní. Preto aj tie brožúrke, tie zásady duchovného života, tá jednoduché pravidlo pre každodenný život, tam som snažil, neviem, či sa mi to podarilo, zdôrazniť to duchovné čítanie, to
ako všetci svätí to hovoria, že toto musí byť dennodenným proste nejakým pokrmom, že to v žiadnom prípade by sme nemali vynechať vo svojom každodennom živote, hoci len trošku, hoci len odstavec, hoci len maličko. Pretože toto, tie slova evanjelia, slova od tých svätých učiteľov duchovného života, vzbudzujú ten zápal v srdci, inšpirujú a dávajú, upevňujú v nás vieru. To som už príliš veľmi zarozprával. Dobre. Dobre, tak týmto ukončujeme túto kapitolu o viere. Chcel by, prvnež pôjdeme ďalej, chcel niekto niečo zdieľať, povedať? Chcel sa spýtať? Dobre. Zrejme sa čaká, dokiaľ sa vypne nahrávanie, ako to bolo, tomu bolo minule. Nevadí, nie, že je problém. Dobre, tak poďme na ďalšiu kapitolu, ktorú svätý Ignác Priančaninov nazýva, že život v bdelosti. V tejto kapitole dáva ďalší taký základ alebo volá nás postaveniu alebo daniu ďalšieho základu pre duchovný život. A tým je bdelosť. Alebo iným spôsobom bdelosť alebo odvrátenie sa od rozptýleného života. Svätý Ignác Briančaninov začína takto. Synovia sveta považujú rozptýlenia za nevinné, ale svätí otcovia ich považujú za začiatok všetkého zla. Človek, ktorý je zakorenený v rozptýlenom spôsobe života, má veľmi povrchné poznanie všetkých vecí, dokonca aj tých najdôležitejších. Rozptýlený človek je zvyčajne nestály. Emócie jeho srdca nemajú hĺbku a silu, a tak sú slabé a krátkodobé. Ako motýl poletuje z kvetu na kvet, tak rozptýlený človek prechádza od jedného svetského potešenia k druhému, od jednej neužitočnej aktivity k druhej. Rozptýlenému človeku chýba láska k blížnemu. Vidí jeho utrpenie bez účasti a ľahkovážne dáva neznesiteľné bremena na druhých. Nedostatok bdelosti, nestálosť tým pádom v uvažovaní, nestálosť v živote, že ako on hovorí, rozptýlený spôsob života veľmi ovplyvňuje náš duchovný život. Dalo by sa povedať tiež, že ak niekto vedie takýto život, rozptýlený spôsob života, nie je schopný začať duchovný život. Nie je schopný. Duchovný život vyžaduje si bdelosť, sústredenosť, rozptýlenosť vedie človeka od viery a doslova tú vieru robí neaktívnou a mŕtvou, ak sa náhodou prebudí veľmi rýchlo, ak sa náhodou prebudí v srdci človeka. My to môžeme veľmi rýchlo si nejak uvedomiť, pretože som si istý, že každý jeden z nás má rovnakú skúsenosť z situácie alebo z času, kedy prišiel akýsi
nával rôznych povinností alebo nával nejakých aktivít, kedy človek bol priam vohnaný do horúčkovitej činnosti. Zvyčajne v týchto situáciách proste človek sa snaží zvládnuť to, čo prichádza, a z určitého strachu alebo obavy, že niečo vynechá alebo že nestíha, sa dá strhnúť proste takýmto, s takou horúčkovitou činnosťou natoľko, že keď sa pozrie potom spätne, tak zistí, že v tých dňoch vlastne vynechal, zanechal alebo opustil všetku duchovnú aktivitu, ktorá predtým v jeho živote bola. A nie je to preto, že by to urobil vedome. Dokonca aj v takýchto prípadoch človek si potom večer uvedomí, ja som sa ani nepomodlil, ani som, koľko som to zanebol a tak ďalej z toho mojho pravidla, z tej mojej rutiny. A už sa cíti tak vyčerpaný, že to už len môže zašepkať do vankúša, že Bože, odpusť mi. A ráno pokračuje v tom vyrvale ďalej. Dokonca ani spať poriadne nemôže, pretože je naplnený rôznymi vzruchmi. Toto sa stáva veľmi často. A nemusí to byť len, toto sa stáva tým, keď prídu takéto, tým, ktorí sa usilujú duchovný život, je to, to je také pokúšanie z tých zmien, ktoré prichádzajú do života, ktoré narušujú našu rutinu a prečím si máme dávať pozor. Ale potom myslím, že Ignác Briančino tu nahovorí o inom spôsobe života, o určitom štýle života, kedy človek sa snaží naplňať svoj život týmito krátkodobými potešeniami, je emočne naladený, vyhľadáva len to, čo sa mu nejak páči, čo mu zalichotí, čo ho poteší, hoci len krátkodobo. A ako náhle to prestane nejak v ňom spôsobať dobrú emociu, tak to necháva ide hľadať niečo iné. Toto je niečo, čo, na čom by som povedal, že som predtým niekým spomínal, že tu u nás v Barbertone máme 24 rôznych v úvodzovkách cirkvi. Mnohé sú tie protestantské spoločenstva, ale keď hovorím protestantské, nehovorím o tých tradičných protestantských cirkvách, ale hovorím o tých rôznych odmôžiach, ktoré je ťažko už identifikovať, kde vlastne odkiaľ prišiel, vlastne čo je ich učením. A je na nich, je tam vidieť, ako doslova stavajú čisto na tom emočnom proste zážitku. Ale majú jednu skúsenosť, že ich členstvo alebo členovia ich cirkvi, čo je tam príznačné pri tom, je to, že veľmi rýchlo sa obmienia. Tam tak sa hovorí o všeobecnosti, že je to maximum 6 rokov. Že ak niekto bola, že vstúpi do nejakej cirkvi a potom sa odsťahuje, ako je tu bežné, že ide napríklad, ten mladý človek ide niekde na školu na druhú stranu Spojených štátov a sa vráti po 4 rokoch, tak zvyčajne, keď príde toho istého spoločenstva, tak tam nájde úplne takmer nových ľudí, väčšinu teda nových ľudí. Tí ďalší sa nestratia s tým, že by odmietli vieru, ak prišli do toho spoločenstva preto, lebo je tam dobrý kazateľ, tak i ten najlepší charizmatický kazateľ, ktorý hraje
a ponúka tú emóciu, sa počase opotrebuje. Už ľudia si navyknú a už im ten kazateľ, nech sa akokoľvek snaží, nedá tú istú emóciu, ktorú mali pri prvom stretnutí. A tak idú niekde inde. Možno, že tam ich osloví tá hudobná produkcia, ako tam spievajú tie chvály napríklad. A aj toto sa pomalčky omrzí. A myslím si, že aj na Slovensku je to teraz ten boom chvál, ktoré sú, ale to je čisto vlastne, keď sa to vnímam, tak z diaľky teda, alebo niečo si aj pozriem, čo sa premieta, čo sa púšťa cez online, cez Facebook, alebo niektorí vysielajú. Keď si to pozerám a je to v našich chrámoch, tak sa čudujem, že ako je to vôbec možné, pretože je to ako keby cez kopírák, čo sa odohráva v tých rôznych spoločenstvách, ktoré boli založené v úvodzovkách ľuďmi. Pretože na to, aby tu vznikla nejaká cirkev, cirkevné spoločenstvo, stačí, keď traja ľudia sa dohodnú a založia to a vlastne zaregistrujú to. A tým pádom vzniká v úvodzovkách cirkev a ak si sú schopní pritiahnuť ľudí, tak to funguje ako cirkevné spoločenstvo. Teraz, keď len cirkevné hovorím, nemám na mysli skutočne cirkev ako tu s veľkým C. A tak mne je to tak trošku niekedy smutno, pretože ja chápem to, že má to svoj náboj, ktorý priťahuje možno mladých ľudí a tak, ale zase vidím to tu, že je to taká dočasná záležitosť. Buď potom ten človek dlho nevydrží, ak postaví tú svoju vieru na veciach, ktoré vzbudzujú takúto nejakú emóciu, pretože počase sa toho nasytí a už mu to nedáva tú istú emóciu a tak pôjde niekde, ide hľadať niečo iné a tak dookola. A je škoda, že sa to tak nejak rozmohlo u nás, pretože je vždy dobre, môže sa pozrieť aj tam, kde tá vlna už prebehla a kopu mám tu v chráme ľudí, ktorí niekoľko rokov alebo niekoľko i 15 rokov sa pohybovali takýmto spôsobom v rôznych takýchto spoločenstvách a nakoniec zakotvili u nás. A stali sa katolíkmi a oni mi hovoria, že tak my sme celý čas toto hľadali. Celý čas sme toto hľadali a konečne sme to našli. A to nie je moja skúsenosť. To je skúsenosť a za všetkých kňazov tu na tých, ktorých poznám, že veľmi veľké množstvo tých, ktorí sa stavujú katolíkmi, práve prichádza po takej dlhej púti, kedy sa dali viesť emóciami, hľadali a mysleli si, že cez tej emócie v nich rastie viera. Ale to tiež hovorí o tomto, o tom rozpielenosti života, ktorá hľada to veľmi rýchle a okamžité emočné nejaké uspokojenie a tak je taká prieberčivá. Pretože aj keď s týmito ľuďmi teraz, ktorí mnohí z nich chodia, tie formačné stretnutia, ktoré máme, a doslova žasnú nad týmito duchovnými zákonitosťami, ktoré nám svätí otcovia predkladajú. Žasnú nad tým, ako vlastne žiť ten duchovný život. A hovorí, že toto nikdy nevedeli. To im nikto nepovedal. A mnohokrát hovoria, že toto je, že vlastne až teraz začínajú chápať, čo to znamená žiť podľa Evanjelia.
A to len kvôli tomu, že sa boli, že boli prinútení, či už cez tie formačné stretnutia alebo cez tú určitú štruktúru duchovného života, ktorú im nejak ponúkam, cez to naše pravidlo, ktoré tu nám máme vo farnosti, boli prinútení odmietnuť rozptýlenosť života a začať sa sústreďovať na to, čo je podstatné, dôležité a udržať pozornosť na týchto veciach. A toto prináša, hoci je to oveľa náročnejšie a ťažšie, ale toto prináša potom tú skutočnú radosť. Neviem, či si možno, že je staršia generácia, ktorí sme mali možnosť pozerať viac tých filmov z ruského prostredia, alebo sme boli nutení čítať viac tej literatúry z ruského prostredia, tak neviem, či tam si pamätáte len takú jednu vec, ktorá sa tam objavuje, môže viac v tých filmoch, než v literatúre. Keď sa tam zobrazuje, že niekto odchádza niekde preč z domu, alebo tak vždy je tam tak, že sadíme si na chvíľku. Že pred samotným odchodom si všetci sadnú, a niekedy je to také komické, že sadnú si, ale sadnú si na to, možno na 10 sekúnd ani toľko nie, a hneď sa postavia. Ale je to taký zvyk, ktorý majú. Ktorý, neviem ako teraz, ale pravdepodobne to bola taká črta života, že skutočne pred tým odchodom si spolu sadnúť. Keď som o tom rozprával niekomu, tak mi to vysvetovali, že tak vieš, ono to bolo, to je kvôli tomu, že to bola ešte tá kapurková, hej, sa dala. To znamená, že pohárik na rozlúčku, hej. Dajme tomu, ale ja keď som rozmýšľal o tom rozptýlenom živote, a tak to je taký silný moment, ktorý tam bol a ktorý sa vo mne rezonuje, že v tom nejakom náhlení, ktoré spôsobuje ten odchod, vždy je i to sadnutie si, chodci len na chvíľku, bolo ako keby pozbierať sa, sústrediť sa, upokojiť sa z toho rozruchu, ktorý vládne v srdci človeka. Toto ma tak oslovilo, a môže nie takto, že sadne, ale môže, toto je dobre si osvojiť niečo. A ja si myslím, že tento zvyk vyšiel z tej východnej spirituality, alebo tej spirituality východu, alebo učenia svätých otcov, pretože je vždy dobré, keď sme vyrušení nejakou situáciou, alebo náhlivosťou, alebo nejakými požiadavkami, ktoré spôsobia, že sa do našho života vrúti také tá rozptýlenosť a náhlivosť, je vždy dobré nájsť si, chod si tých 15 sekúnd, keď človek si sadne a sa upokojí. Že nájde si čas na to, chod si na pár sekúnd, aby sa sústredil. A zvyčajne, keď to človek urobí, tak prichádza taká jasnejšie videnie, chápanie, niekedy nový nápad, niekedy uvedomenie si nezmyselnosti toho, tej náhlivosti, do ktorej upadol. Takže to by mohlo byť pre nás z týchto slov možno také dobré pravidlo, že keď sme pod nejakým tlakom, sadíme si na chvíľku. Upokojme sa, sústreďme sa. Alebo keď sme hnaní byť zberateľmi im emócií, keď to sa pozorujeme, sadíme sa, sústreďme sa. Spýtajme sa, či
to mne je, či to nie je znak rozptýlenosti nášho života. Sv. Ignác Briančaninov hovorí, že ak človek je napadnutý týmto vírusom rozptýlenosti a chýba mu sústredenosť, že mu chýba láska k blížnemu. Jednoducho nemôže, aj keď vidí jeho utrpenie, nedokáže to utrpenie s ním niesť. Nedokáže byť naladený na to, aby mu pomohol niesť alebo uľahčiť ten jeho kríž. A ďalej pokračuje, aby sme to dokončili, túto časť, už len máme pár minút, hovorí, rozpílený človek je veľmi zasiahnutý bolestiami, nakoľko ich neočakáva. Očakáva vždy iba potešenia. Ak nám chýba bdelosť, tak nedokážeme spoznať, alebo ak nám chýba bdelosť, tak zvyčajne nespoznávame dôležitosť naplnenia prikázaní a tým pádom míňame kríž, ktorý máme niesť. A keď na nás nejaký ten kríž dopadne, tak je to veľmi nepríjemné vyrušenie, znepokojujúce, pretože očakávame len potešenia. Pokračuje ďalej, ak bolesť je veľká, ale krátkodobá, rozptýlený človek na ňu rýchlo zabúda, v hluku neustali rozptýlení. Dlhodobá bolesť ho však zničí. Takisto, keď aj ten kríž dopadne na neho, alebo skúška, nejaké trápenie, ktoré vždy ktoré Boh dovoluje k tomu, aby nás nasmeroval na správnu cestu, tak rozptýlený človek nedokáže z toho vydolovať a spoznať v tom poučenie, ktoré mu to má priniesť. Nestane sa múdrym kvôli tomu, rýchlo na to zabúda a vracia sa k normálnemu, pre neho normálnemu životu. Rozptýlený spôsob života sa obracia proti samotnému človeku. Niekedy sa stáva príliš nutným, pretože neprináša skutočné poznanie a človek upadá do smrteľnej depresie. Ak dovolíme tej rozptýlenosti vládnuť v našom živote, tak nám celkom určite bude unikať to, čo je najdôležitejšie v živote, tá podstata. A bez toho veľmi rýchlo vyčerpáme všetky možnosti, ktoré nám svet ponúka. Toto je dôvod, prečo vidíme mnohých, že siahajú po drogách, a ktoré ich zabijajú. A napriek tomu, že vedia, že riskujú svoj život, siahajú po nich, pretože už len droga im môže ponúknuť niečo, čo už svet nie. Už vyčerpali proste, alebo okúsili, alebo vychutnali všetké potešenia, po ktorých mohli siahnuť a prišli k okamihu, že cítili, že už im to nedáva to, čo očakávali. A keďže nemajú a nevnímajú to, čo je podstatné, tak idú po tých náhražkách do toho imaginárneho sveta, ktorý im ponúkajú drogy i za cenu, že vedia, že im to môže zničiť život. Je preto vidieť, že ten život bdelosti je veľmi dôležitý a že je nutný ako položiť bdelosť ako základ pre svoj duchovný život. Dobre, tu máme už akurát koniec jednej hodiny a skutočne to nechcem viacej naťahovať, tak tu by som to skončil. Chce ešte a za niekto niečo? Dobre, tak poďme požehnanie.
Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť a lásko teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Svätý Ignác Briančaninov, pros Boha za nás hriešných.